7 hodín 48 minút v telocvični základnej školy v Kriváni je už v týchto chvíľach rušno, pretože o 9:00 sa tam začnú majstrovstvá 3 okresov Detva, Zvolen a Krupina. Budú to majstrovstvá v streľbe žiakov. O 8:00 sa začína prezentácia, takže už sa ľudia aj deti schádzajú. Hlavným rozhodcom na týchto pretekoch bude predseda Krajského výboru Slovenského streleckého zväzu v Banskej Bystrici Pavol Záchenský. Pekné ráno prajeme, pán Záchenský, do Kriváňa. Dobré ráno prajem. Prišli vám už všetci strelci, všetci pretekári? Nie, ešte čakáme na strelcov z Krupiny. Tí z okolia, ktorí sú tu, Výgľaš, Kriváň, Zvolenská Slatina, sme už zídení. Koľko asi detí bude dnes? Prezentácia. Áno, koľko asi detí bude dnes súťažiť? Podľa minulotýždňového preteku počítame cirka s 50 strelcami z týchto 3 okresov. A v akých disciplínach to bude? Strieľa sa vzduchová puška zlamovacia, nástrel plus 30 rán. Je to postupová súťaž školských stredísk alebo školských klubov, z ktorých sa priamo postupuje na majstrovstvá kraja a následne na majstrovstvá Slovenskej republiky. Vieme asi, ako sa rozcvičujú atléti. Musia sa aj strelci nejako rozcvičiť pred súťažou? Áno, samozrejme musia sa rozcvičiť, pretože tá strnulosť je u každého športovca, tak ako aj u atlétov, čiže pohybové cvičenia, zvlášť horných partí, naťahovanie svalov, rozdýchanie, trošku prekrvenie organizmu nezaškodí žiadnemu športovcovi. Pre dospelých strelcov, športovcov je ťažké udržať na úzde psychiku, nervy, cítia ten tlak. Ako je to s malými športovcami? Ja tam nejaký veľký rozdiel nevidím, pretože aj tí mladí športovci chcú dosiahnuť čo najlepší výsledok a tam treba v podstate ženu kľudniť, aby strieľali to, čo na tréningu, aby sa nenaháňali za desiatkou. V základe nestrhnúť výstrel, aby každá rana bola bodovo pozitívna v tom celkovom hodnotení, pretože je to o tom, není umenie streliť desinu, ale je umenie nestreliť špatnú ranu. Aha, tak ďakujeme pekne aj za takéto vysvetlenie. Vy, pán Záchenský, deti aj trénujete, nielen v Kriváni, ale aj vo Výgľaši a vo Zvolenskej Slatine. Povedzte, od akého veku možno začať s týmto športom? Ja osobne preferujem od tých 10 rokov. Nejaká výnimka sa môže stať, keď je fyzicky statnejšie dieťa, ale v podstate, kým trošku sa nesplní tá chrbtica, trošku ten pohybový aparát není vyvinutý, tak nemá nejak moc pozitívny zmysel zaťažovať deti od malička, od nejakého útleho veku. A ako vlastne začínajú s tou streľbou, povedzme, v tých 10 rokoch? Čo je to prvé, keď prídu na prvý tréning? Čo sa učia? No prvé sa učia manipulovať so zbraňou, bezpečné zaobchádzanie, ktoré sa prizvukuje na každom tréningu, na každej súťaži. Proste, aby vedeli, že tá zbraň sa nosí zalomená alebo v púzdre, že sa mierí len v smere terčov. No a potom začínajú strieľať do porov, čiže majú valčeky, oprusy, učia sa mieriť, učia sa odpaľovať správne. No a potom, keď už to zvládnu, tak začínajú trénovať ostré výstrely, potom z ruky, ako sa povie, no a už postupne ten zaťažkávací tréning, že už strieľajú aj 50-60 výstrelov na tréningu. A začínajú práve s tou vzduchovou puškou zlamovacou? Áno, s tou vzduchovou puškou zlamovacou, pretože tá je taká materiálne najrozšírenejšia a cenové najdostupnejšia. Tam sa tie cenové relácie pohybujú niekde na úrovni 150 eur, kdežto už tie lepšie zbrane na disciplíny ISSF, tam už tie cenové relácie sú od 1,5 tisíca do nejakých 4,5-5. Už som spomenula, že ste hlavným rozhodcom na pretekoch, ktoré sa začínajú o 9:00. Na čo musia rozhodcovia na takýchto pretekoch, kde strieľajú deti, dávať najväčší pozor, povedzte? To je všeobecné, ako som už spomínal, je to tá bezpečnosť. Rozhodcovia dbajú na to, aby deti boli správne na svojich stanovišťach, aby mali správne terče, aby tá manipulácia s tou zbraňou bola bezpečná v smere terčov a tak ďalej. Na toto sa dbá všade a preto strelecký šport patrí k športom, ktorý má najmenej úrazov, najmenej mimoriadnych udalostí. Je možné v takejto súťaži aj podvádzať? Mne sa ani nezdá, že sa to vôbec dá. Nedá sa. Nedá však. Nedá sa, pretože je hodnotiaci rozhodca, ktorý je absolútne nestranný, ktorý nie je ani tréner, ani nič. Proste ten hodnotí, deti strieľajú po 3 výstrely do terča, čo je pre rozhodcu absolútne čitateľné. Načírané sú minimálne 2 v našich podmienkach rozhodcovia. Ten ďalší rozhodca je pri terčoch, ktorý má na starosti terče, čiže nejak nedá sa, ja v tom medzeru nevidím. A na druhej strane zase všetci tí tréneri a
našom prípade veľkú časť trénerov tvoria učitelia, ktorí pracujú s týmito deťmi na školách, vedú tie deti od malička k takému serióznemu, korektnému správaniu, takže ja som ešte mimoriadnu záležitosť nezaznamenal a to pôsobím od 79. roku v štruktúrach zväzu. Tak dúfajme, že ani dnes sa nič mimoriadne nestane, že sa deťom bude dariť, že budú mať naozaj presnú mušku a že vyhrá ten najlepší. Ďakujeme pekne, rozprávali sme sa s hlavným rozhodcom dnešných pretekov v Kriváni a zároveň s predsedom Krajského výboru Slovenského streleckého zväzu v Banskej Bystrici, Pavlom Záchenským. Do počutia. Do počutia.